Ahojte, volám sa Nikola Beveláková a som facilitátorkou metódy Psyche, ktorú radíme do oblasti osobného rozvoja, sebarozvoja a jej zámerom je prepis našich obmedzujúcich, limitujúcich presvedčení, ktoré máme zapamätané a zapísané v podvedomí a z 95% ovplyvňujú našu realitu. Čiže vytvárajú akýsi filter toho, ako my vnímame život, svet okolo nás a seba. A v tomto videu by som vám rada ozrejmila, kto je facilitátor metódy Psyche. Facilitátor metódy Psyche je človek, ktorý úspešne absolvoval príslušný workshop, seminár a stal sa tak oprávneným sprevádzať partnerov, klientov na ceste k vedomej zmene svojich vlastných životov a dosahovaniu svojho plného potenciálu v súlade so životnou cestou klienta, partnera. Takže facilitátor je vlastne človek, ktorý sprevádza klienta na ceste ku vedomej zmene, ktorá sa vlastne uskutočňuje so súhlasom nadvedomia a ide o priamy prepis limitujúce negatívneho podvedomého presvedčenia, ktoré neslúži, a chceme si ho nahradiť cieľovým prehlásením, ktoré je pozitívne a ktoré podporuje našu novú realitu, to, čo chceme na novo žiť po balanse, ako si na novo tvoriť život. Takže facilitátor je ten, ktorý sprevádza partnera, klienta na ceste k vedomej zmene v súlade so životnou cestou partnera a klienta. Ide vlastne o to, že tá zmena sa deje tým, že dojde k prepojeniu oboch hemisfér mozgu, takže aj logickej, aj emočnej. Pretože ako vieme, častokrát sa nám stáva, že v určitých situáciách reagujeme buď príliš emotívne, bez uchopenia logicky tej danej situácie, alebo sa na vec pozeráme príliš racionálne, bez toho, aby sme zapojili svoje srdce, intuíciu, čiže tú emočnú časť. No a na to, aby sa zmena udiala, aby došlo k prepisu na podvedomej úrovni, tak vlastne je dôležitý whole brain stav, ktorý vlastne prepojí obe hemisféry mozgu. Cieľom facilitátora je byť najlepším isumatak, akým sa len dá. Isumatak to znamená, že facilitátor vytvára bezpečné prostredie pre klienta, partnera, aby sa dokázala jeho vlastná vnútorná múdrosť prejaviť. Takže ide o bezpečný priestor, v ktorom klient sa môže uvoľniť, dopriať sebe čas, koľko on potrebuje, tak aby sa zmena udiala v súlade s jeho životnou cestou a tvoril si vedome vlastný život tak, ako si želá. Takže je to hlboko spirituálny proces a ak máte on záujem, tak ma kontaktujte a môžem vás sprevádzať na ceste ku zmene života a budem sa snažiť byť tým najlepším isumatak pre vás. Čo je veľmi krásne ešte na metóde Psyche je, že nie je tam princíp nadradenosti a podradenosti. Facilitátor a klient sú v rovnocennom postavení. Klient sa v Psyche metóde nepoužíva, tento pojem, ale je nahradený slovom partner. Čiže všetci sme si rovnocenní, nikto nie je v nadriadenom a podriadenom stave. Takže je to naozaj bezpečné, láskyplné prostredie bez hodnotenia. Takže ak máte záujem, ja vás veľmi rada budem sprevádzať metódou Psyche
a osobnou transformáciou na ceste k najlepšej verzii samého seba. A buďte s láskou. Ďakujem.